Takže čus, ja vás vítam v ďalšieho videa. Toto je Gradný 2. A ideme na to. Nie je to 2, druhá časť, len začnem druhú časť. Prepáčte, muziku nemám. Muzika musí byť, ako už viete. Ja sa trošku tichšie, lebo to trošku vážne tak. To je jedna, ako už vidíte. Takže ma k tomu ukáže ten obraz, ako nájdem, že či to tam vlastne je. Skúsim vyhrať túto hru, uvidíme, že sa mi teraz podarilo, takže môžem na to. Tu mi našiel taký kľúčik. Aj minule som tu dal taký buk, som zažil. Si neviete predstaviť ani. Ako už vidíte, popozerám všetky izby. Ale som tu nemal, ne? Ešte nie. Vidíte, tu je asi ten obrázok, uvidíme, či tie pivnice, neviem. Prepačte, dorite. Nie, nie som ísť. Dobre. Tuto tok. Ešte nie, kokos, nie som. Ale tu bývali kombinačky, už tam nie sú, verím. No to nevážne, už proste vyhľadíte. A toto je dobré, akože spravené, že máte viac dní, ak nájdete tú blbosť. Uberím si kladivo. Ako už viete, už dosť dlho natáčam. No, nedlho. Gradný už proste baví. Ja som to chcel natočiť s Maťom, ale ako sa nechcel predstaviť, nechcel sa vôbec predstaviť, takže nič teraz už, ešte neviem. Sme do tej miestnosti, odsekneme si to. Začíname jedna do toho debilina. Zaraz určite sa príde, že poznám po ňa už. To som určite zbrojil, to je úplne jasné. Ona je taká proste, že ona sem proste príde a co obzera ako blbá a nič nerobí. Uvidíte proste už to, neviem, že videli ste. Keď pojete, tak si všimnite, že ak má dlhé nechty, že hnusné, fuj. Také bugy som raz zažil, že to je proste, také bugy sa ešte nikde v hre nezažil nikdy. Potrebujeme toto aj. Dobre. A mňa by to nemalo vyzerať dve, nie? Poďme, čo to myslím. Slyším, prečo to tu. To čo bolo? To bol najväčší tiež buk dobrý, kto to bol. Teraz ako som to videl?
nemám rád. To nemám rád. Minecraft som natáčal proste a ako ste videli, to mi veľmi zlo. Poďme všetko šupliky, by to bolo úplne, že... Pôjdem po kód, už viem asi deje, možná, uvidíme. Ja si myslím, že je tady tu, proste, ten kód je tu proste úplne. Si to proste myslím. Už som príde, ježiš, odopni mi. Už nepovede. Ktorým určite pôjde. Musím počuť, Milena to počula. Stále to počuje, tak počuť to teraz nepočuje. Konečne. Aleluja. No to kohne sa nabrite, keď sa tam tak pozriete na ňu. No je proste šiťák. Keď zastrelím, ak zastrelím, uvidíme. Kúfak, kúfak, kúfak. A tu by bylo, ako on má byť. Není tu kot. Ide. Ja som ide sem. Ja sem určite ide sem. Ja to viem. Ja to viem, že si ide sem. Ide sem. A ešte mi to padlo.